Príjemný dobrý deň z tlačovej agentúry SITA. Vítam vás pri dnešnom rozhovore. Budeme sa rozprávať o nehnuteľnostiach, o kúpe, predaji alebo prenajme. Vítam aj nášho dnešného hostia, pána Mateja Lišku, spoluzakladateľa spoločnosti RentHub. Ďakujem pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že ste prišli. A poďme rovno k tomu, čo je to vlastne RentHub za firmu, ako vznikla, prečo možno vznikla a podobne. Ďakujem pekne za otázku. A celé to asi začnem takým príbehom. Ono v zásade to celé vzniklo ako dopyt z trhu. Hej, úplne na začiatku sme boli predajcom jedného developerského projektu a tam jeden klient, jeden zákazník kúpil 5 bytov investične a za taký mesiac alebo dva prišiel za nami, že či by sme si nemohli zobrať tie nehnuteľnosti do správy pod sebami, lebo on si ten pasívny príjem predstavoval trošičku inak. Takže to bol taký prvý dopyt alebo input z trhu. Strašne v krátkom čase sa udiala ešte druhá vec, ktorá nás do toho trošku akože postrčila. A to bol druhý klient, ktorý je profesionálny vojak, chodí na misie do zahraničia a vlastní tu na Slovensku 2 investičné byty. A zrovna sa mu stalo, že keď bol na misii, tak sa mu menili podnájomníci a bolo to pre neho strašne náročná operácia, že čo s kľúčami, čo s odpočtami energií, skontrolovať ten byt, či nič nerozbili a teda, čiže kopec roboty. No a on potom prišiel za nami, alebo tie byty v minulosti kupoval cez nás, že či takisto by sme mu nevedeli pomôcť nejakým rent managementom, ale že teda s tým, že či by sme neboli ochotní si tie byty prenajať. Takže v zásade v krátkom čase dvaja úplne rôzni klienti s rovnakou požiadavkou, tak to nás tak popostrčilo, že asi je tu nejaký dopyt na tom trhu po takejto službe. Tak sme to vlastne tak beta testovo spustili a dnes sme tu. To sa mi veľmi páči, že vlastne ten nápad prišiel z dola od tých klientov a vy ste to potom, to ich prianie splnili vlastne. Áno, na trhu väčšinou treba, akože v hociakom biznise treba mať buď oči otvorené alebo počúvať a keď zachytíte, že by to mohlo fungovať, treba potom ísť. Jasné, OK. A akí sú takí vaši aký je taký váš klasický zákazník, taký váš štandardný klient, ak sa to vôbec dá nejako takto povedať? Akože klienti, ktorí sa ako keby nás najčastejšie obracajú? OK. To sú väčšinou ľudia, ktorí, akože, keď ich môžeme zaškatulkovať do nejakých skupín, tak prvá skupina, že zaneprázdnený, to znamená, že má nehnuteľnosti v portfóliu, ktoré prenajíma alebo chce kúpiť, ale nemá na to čas robiť tam ten servis. To znamená, že to je taký prvý typ klientov, že zaneprázdnení. To sú podnikateľe, top manažeri, veľmi dobré príjmové skupiny, ale nie je tam ten čas. Druhí sú takí, že sú opatrní, buď ešte nikdy neprenajímali nehnuteľnosť, alebo majú zlú skúsenosť, alebo sa o takej zlej skúsenosti dopočuli od niekoho, že OK, je super prenajímať, ale bacha na toto. Tak to sú takí klienti, ktorí nie sú si istí, že čo v prípade, keď nastanú problémy. Hej, že keď ten podnájomník prestane platiť, alebo sa bude omeškávať s platením, alebo keď niečo nedá Bože zničí, alebo keď spraví nejaký nedoplatok na energiách, tak toto je taký druhý typ klientov, ktorí chcú preniesť tú zodpovednosť na niekoho iného. Tretí typ klientov je asi kombinácia týchto obidvoch vecí, plus sú to klienti, ktorí si nemôžu dovoliť, aby mali výpadok v tom podnájme. To znamená, že nemôžu si dovoliť, aby teraz niekto nezaplatil 2 mesiace a oni budú bez nájmu, lebo beží hypotéka, aj banka treba platiť, ale keď podnájomník nezaplatí, tak je to problém v rodinnom rozpočte. Určite. Čiže toto je druhý typ klientov, ktorý presne si nás najíma alebo vyberá práve na to, že my sme tým garantom toho nájomného, keď sú zlé časy. OK, čiže v podstate ľudia, ktorí teda ako vravíte, že nemajú čas alebo nechcú sa o to starať a vy to všetko vybavíte za nich, alebo teda ľudia, ktorí majú nejakú negatívnu skúsenosť, že im niekto prestal platiť a podobne. Áno. Jasné. No a dajme tomu teda, že ja by som mal nejakú nehnuteľnosť, ktorú chcem prenajímať a teraz vlastne by som sa rozhodoval, že na tom trhu, kde, za kým by som išiel, ako by som to vyriešil a ak by som teda natrafil na vás, čo všetko pre mňa zabezpečíte? Aké sú tie konkrétne veci, ktoré vy urobíte za mňa? OK. A za nami chodia, zase budem škatulkovať, za nami chodia 2 typy klientov. Sú to takí klienti, ktorí ešte nič nevlastnia, ale chceli by. To znamená, že prídu za nami už v tej konzultačnej fáze, že dobre, mám takýto rozpočet, kde to môžeme rozumne investovať. To znamená, že už
tom úvode vieme nastaviť to portfólio na nejaké očakávania. To znamená, že ak má klient 100 000, 200 000, 600 000, tak vieme mu vyskladať to portfólio tak, aby mu to prinieslo ten želaný zisk. To už je ako keby taká tá úvodná fáza a potom sú to klienti, ktorí už majú niečo nakúpené alebo vlastne nehnuteľnosť. A tam v zásade tá pridaná hodnota je o tom, že ako sme spomenuli na začiatku, kompletný servis po technickej stránke, aký si len viete predstaviť, to znamená, že keď sa niečo pokazí, a ona sa vždy niečo pokazí v domácnosti, však poznáte to sám, pokazí sa umývačka, alebo sa pokazilo nejaké obyčajné svetlo. Takže tuto vieme byť už napomocní, že my riešime tie všetky technické problémy. Druhá vec je, že riešime komunikáciu s tým podnájomníkom. To znamená, že vôbec ten majiteľ nemusí mať žiadnu interakciu, keď nechce s tým podnájomníkom. Všetko riešime my, všetky problémy, všetky požiadavky, všetky dopyty od podnájomníka, tak aby tam bol spokojný a aby tam čo najdlhšie vydržal. A potom je to vlastne taký ten dodatočný servis toho, že garantujeme nájom. Aj to je tá asi najväčšia pridaná hodnota. To znamená, že presne keď je byt prázdny, keď sa menia tí podnájomníci, alebo keď podnájomník prestane platiť, alebo sa omeškáva, tak od nás tie platby odchádzajú najčastejšie. A tu som už ako keby aj načrtol ten zmluvný vzťah, čiže vlastne my sa stávame podnájomníkom a my to prenajmeme potom vlastne tretej osobe. No a samozrejme dodám už len na záver, že my tam potom riešime také, že odpočty energií, čiže keď treba, že niekto chodí odpočítavať, neviem, elektrínu alebo vodu, tak to zabezpečujeme my. Komunikáciu so správcom, to znamená, že keď podnájomník stratí čip od brány, tak my vlastne voláme tomuto správcovi, že ktorý čip treba zablokovať a treba nový čip. Vlastne toto ide úplne mimo vlastníka. Rozumiem. Takže na kľúč všetko. OK, čiže ja môžem ležať niekde na Bahamách, vyložené nohy a všetko funguje, všetko ide ako má. Presne tak. Vám akurát 25. cinkne na účet peniažky zabída a to je celé. O čo sa treba starať. OK, to sa mi páči. Sa páči veľa ľuďom. To som si istý. A to sa mi zdá ako super služba. A určite ju aj veľa ľudí využíva. A ja by som sa opýtal vás ako odborníka, aký je váš názor na to. Chcem sa rozprávať teraz chvíľu o investičných nehnuteľnostiach. Oplatí sa podľa vás v dnešnej dobe nákup takéto investičnej nehnuteľnosti? A možno by som tú otázku ešte rozšíril, že teda môže sa oplatiť, ale je to stále akože dobrý deal aj za cenu, že si tie peniaze musím požičať od banky? OK, toto bola široká otázka. Tak tu by som asi povedal, že dneska sa oplatí kúpiť nehnuteľnosť v zásade obom skupinám. To znamená aj tým ľuďom, ktorí majú niečo nasporené, ale aj tým ľuďom, ktorí by to išli riešiť cez hypotéku. Máme nejaké dátové mapy, to znamená, že vieme povedať, ak klient chce kúpiť byt v Bratislave, alebo v Nitre, alebo v Bystrici, v Košiciach, to je jedno, vieme mu povedať, že aký byt sa mu na ten rozpočet oplatí a kde. Lebo my vieme, že v akých lokalitách a akí ľudia hľadajú aké byty. Jasne. Vieme povedať, že vymýšľam si, tuto v tejto časti Nitry alebo v tejto časti Bratislavy sú najpopulárnejšie dvojizbáky, trojizbáky, čiže ak na to vychádza rozpočet, tak by som doporučil presne tento byt a vlastne ten klient vie potom, že s čím môže počítať. Ale odpovedám, že určite sa oplatí obom skupinám, pretože vieme to už v tom úvode nastaviť tak, aby to matematicky dávalo zmysel a ten realitný trh sa vždycky sa hýbe v nejakých takých sinusoidách. To znamená, že boli sme dole niekde od roku 2010 až po 13, potom to rástlo, teraz sme zase dole, čiže ideálny čas pre niekoho, kto uvažuje nad tým, že čo s tými peniazmi, tak teraz sa napríklad dajú vyjednať lepšie podmienky u developerov. Hej, vieme, že nepredávajú, to znamená, že vie bežný zákazník prísť a vypýtať si zľavu, čo predtým nešlo, lebo išli byty ako teplé rožky. Dneska ako teplé rožky nejdú, takže dá sa prísť a povedať si 5, 7, možno 8% zľavu. Jasné. Ono, ten biznis sa pomerne často mení. Funguje to asi v nejakých cykloch, hej, že raz je to lepšie, raz je to horšie. Čiže aj vy sa musíte asi prispôsobovať tým rôznym trendom. A z toho, čo hovoríte, mi to tak príde, že dosť záleží aj, že kde som na Slovensku. Hej, že je rozdiel asi, či som v Bratislave, alebo či som v Košiciach. Áno. A akú rolu hrá tá lokácia tej nehnuteľnosti a pri tom rozhodovaní? Veľakrát sa ľudia rozhodujú o lokalite, hlavne podľa toho, že v tej lokalite žijú
alebo majú na tú lokalitu nejaké dobré spomienky, ale toto už dneska ako keby neplatí. Máme klientov, budem konkrétny, hej, sú to lekári z Ružinovskej nemocnice, z Kramárov, ktorí tiež niečo nasporili a napríklad sme riešili to, že vôbec nejdeme kúpovať byt v Bratislave, ale kúpili sme byty napríklad v Nitre a v Trenčine. Jasne. Lebo to matematicky v tých novostavbách vychádzalo rovnako. Tieto krajské mestá, už dovolím si tvrdiť, že tým, ako sú tam vysoké nájmy, dobiehajú Bratislavu. Nie je tam taký prípasný rozdiel. Čiže dneska, keď ste Bratislavčan, môžete pokojne vďaka tejto službe vlastniť a spravovať byt v Košiciach, alebo opačne. Že aj tu chodia za nami klienti z Košic, ktorí chcú vyslovene vlastniť byt tu. Rozumiem. Čiže môžem si vybrať taký kompromis, že mám rodinu v Nitre, dajme tomu, nechcem stade odísť, ale v princípe vy mi aj toto zabezpečíte, že nemusím mať s týmto starosti. Áno, ako dneska to naozaj nehrá rolu. Kedysi to bol problém, lebo ak som vlastnil investičný byt, chcel som byť pri ňom čo najbližšie, lebo sa bolo treba starať. Ale dnes to v zásade odpada. Aj ľudia si dnes kupujú investičné byty v Dubaji, lebo je tam na to služba, ktorá sa mi o to postará, alebo mi to zabezpečí mi to vlastne, že mám z toho príjem. A taká istá služba vlastne funguje dneska na Slovensku. Čiže nemusíte byť v tom meste ani niekde blízko, aby ste mohli zarábať. Ale je to hlavne o tom, že od toho klienta. Že ak vyslovene chce Bratislavu, vieme nájsť byt v Bratislave, ale vieme to vlastne nastavať podľa toho, že aký má budget a aký má očakávaný výnos. Urobme si taký príklad, dajme tomu, že by bol človek ako ja, okolo 30 rokov a mám nejaké voľné finančné prostriedky, respektíve banka je mi ochotná teda poskytnúť tú hypotéku. A viete mi odporučiť nejakú investíciu, možno, že aké sú najlepšie tie nehnuteľnosti, v akej lokalite, ja neviem, koľko majú mať izieb a podobne. OK, ako takto od stola, hej? Že? Áno. Dobre, najlepšie takto od stola. Dobre, tak začneme tým, že aký máme rozpočet. Napríklad 200 000, 250. Rozpočet, dajme tomu, že máme tých 150 200. Za 150 000 sa dnes dajú kúpiť dvojizbové byty, v zásade v akomkoľvek krajskom meste, dokonca aj v Bratislave. Sú to projekty, ktoré kúpite síce v nejakom stave holo bytu, že nie je to zariadené, treba dokúpiť nejaké základné vybavenie, ale za 150 000 viete mať aj dvojizbak v Bratislave napríklad. Jasné. Tu som zabudol spomenúť ešte celkom takú dôležitú vec, že my vlastne máme kompletné zoznamy všetkých developerských projektov a so všetkými novostavbami, čiže my máme katalógy, že keď za mňa príde klient, mám toľko, vyskladajte mi to, tak vlastne my si s klientom vieme rovno sadnúť a doslova povyberať od developerov, ktoré byty kde. A máme to aj s ceníkami, takže vieme to presne na cent nastaviť do toho portfólia, tak aby to vyšlo. Zároveň sú tam tie dátové mapy, čiže ak je tu 150 000, viem vám povedať, že OK, asi sa nepoďme pozerať úplne po Bratislave, ak očakávame z toho nejaký lepší výnos, poďme sa pozerať po Nitre, po Trnave, po Trenčine, po tom západnom Slovensku. Bohužiaľ je to tak, že aj tá pracovná sila je tu nejaká silnejšia, takže asi by som sa pozeral niekde v tomto smere, ale keby ste mi povedali, že nie, ja chcem Prešov, lebo tam mám babku, hej, tak vieme nájsť byt v Prešove v nejakom buď novostavbe, alebo keď vyslovene nie je požiadavka, že to musí byť novostavba, tak vlastne popozeráme sa po inzercii, my oslovíme tie realitné kancelárie, ktoré tie byty ponúkajú. A vlastne naša pridaná hodnota v tom tam je, že vieme vyjednať lepšie podmienky, než sú v inzercii. Takže v zásade to je tá pridaná hodnota, že OK, mám tu 150 000, nájdete byt a očakávaný výnos mám niekde, aby to zarobilo toľko. Musí mi to pokryť hypotéku, musí mi to pokryť vás a ideálne náklady. Rozumiem. Takže vieme to takto nastaviť. Rozumiem. OK, čiže niekde tu sú developeri, ktorí teda postavia tie nehnuteľnosti, tu sú tí klienti a vy ich viete krásne prepojiť a urobiť to, aby boli obidve skupiny spokojné. Áno, hlavne aby bol spokojný klient, však developer už chce nejako poradiť. Hej, developeri nie sú moc spokojní, nechcú veľmi počúvať na tie zľavy, ale je doba kupujúcich, alebo je taký cyklus, kedy tí kupujúci majú navrh, takže ideálny čas kupovať investičné byty. Rozumiem. A dobre, teraz by ma zaujímalo v tom procese tej kúpy nehnuteľnosti,
a prenájmu a podobne, sa určite stáva veľa rôznych neočakávaných udalostí, rôznych chýb, ktoré títo ľudia robia. Vedeli by ste mi povedať také najčastejšie chyby, ktorých sa dopúšťajú ľudia, keď riešia ten prenájom a možno, že ako sa nejak tým chybám vyvarovať? Čiže človek, ktorý už dneska prenajíma, a že aké chyby najčastejšie robia? Presne tak. Takže idem teda prenajať ten byt a som neskúsený, hej, že vlastne ešte som to nikdy nerobil, nemám žiadneho kamaráta, kto to robil. Proste, že žil som v jaskyni doteraz a neviem o tom nič. A určite je tam veľa rôznych prekážok, ktoré teda musím zvládnuť. Jasné. A tak tieto chyby robia aj ľudia, ktorí prenajímajú už veľa rokov. Ale samozrejme nováčik, to je akože neporovnateľná skupina, že keď ešte nikto neprenajímal, alebo aj prenajíma, tak sa vždy tam nájdeme kopec chýb. Najčastejšia je, že zmluvy. Veľmi veľa ľudí si stiahne nejakú zmluvu z internetu a myslia si, že je super a som ochránený. A veľa ľudí sa potom čuduje, že má zmluvu uzavretú podľa nejakého starého zákona občianskeho. Hej, toto je, veľmi veľa ľudí nevie, že dnes tu máme nový zákon o krátkodobom prenajme bytov, nie domov, bytov, vzťahuje sa to na byty a tam v zásade ten vlastník má podstatne väčšie možnosti ako pracovať s tým podnájomníkom, keď sú problémy. Čiže veľmi veľa ľudí má uzavretú už len zlú zmluvu. Čiže je rozdiel, či je tá zmluva z roku 2015 alebo je aktuálna a rozumiem tomu správne, ak poviem, že tie zákony predtým boli viac naklonené podnájomníkom a teraz je to opačne? Áno, dokonca ten 2015 to bolo celkom dobre. Ten zákon je starý z nejakého 69. To je naozaj starý občiansky zákonník, na ktorom sa stále zakladajú zmluvy a naozaj chráni veľmi podnájomníka a aj isté skupiny ľudí, ktorí sa odhalia až potom. Hej, že veľakrát vznikne taká situácia, a to vieme aj my z praxe, že príde párik, úplne, že happy rodinka s dieťaťom, všetko funguje, hej, obhliadka úžasná, dieťatko poslušné, najmenšie podozrenie nie je a oni sa po mesiaci, po 2 rozhadajú, on odíde, ona na materskej. A čo spravíte? Máte tam matku s dieťaťom a v zásade pokiaľ máte zmluvu podľa starého zákona, tak toto máte nevyhoditeľné a musíte im nájsť náhradné bývanie. Rozumiem. A ak mám zmluvu podľa nového zákona? Ak máte zmluvu podľa nového zákonníka, tak nový zákonník sa nepozerá na nich ako na nejakú chránenú skupinu. Proste zákonník pozerá na to, že či sú dodržané z obidvoch strán podmienky. Pokiaľ ona neplatí, lebo asi nemá veľmi z čoho a on jej teda na to neprispieje, tak je to problém. Rozumiem. Hej, že my sa snažíme z nejakého etického kódexu vždy tým ľuďom nájsť náhradné bývanie. Hej, keď sa takáto situácia stane, stalo sa nám to 2-krát. Hej, fungujeme teda 3 roky, máme veľa bytov v portfóliu a stalo sa to naozaj 2-krát, že super párik, všetko fungovalo a on odišiel od nich. Čiže mamička s dieťaťom sama, no a tam sme vlastne potom hľadali niečo menšie, aby si to mohli dovoliť. Rozumiem. No a ten nový zákon sa nepozerá na nich ako na chránenú nejakú skupinu. Čiže zmluvy. Prvá vec. Jasné, čiže zmluvy dôkladne pozerať? Zmluvy veľmi dôkladne, hlavne nesťahovať všetko z netu, že nie všetko, čo na internete je super pripravené a každú tú zmluvu treba ušiť na ten daný prípad. Aj my si robíme doslova casting na tých podnájomníkov, to znamená, chceme vedieť, kde pracuje, či je zamestnaný na TPP alebo je živnostník, a ak je v TPP, že je vo výpovednej lehote, alebo je v skúšobnej lehote, alebo už to beží. A pozeráme sa, či tam nie sú nejaké podĺžnosti na sociálke, čiže robíme sa taký, nazvime to, že due diligence toho podnájomníka, aby, to robíme my, že keď niekoho ideme obsadiť do bytu, aby to bolo 100%. Rozumiem. Toto ľudia nerobia, lebo nemajú na to jednak tie znalosti, že toto sa dá urobiť, lebo sú dneska na to verejne dostupné databázy, stojí to 2,50 a vlastne ten register vám vypluje o tom človeku všetko. Kde má úvery, či spláca telku, či má auto na leasing, či sú tam podĺžnosti na sociálke. Čiže v zásade si viete o každom jednom z nás pozrieť, aké máme resty. Jasné. OK, čiže to je asi dobrý nápad toto urobiť predtým, ako si niekoho ubytujem u mňa, predsa len je to teda môj majetok. A dobre, čo nejaké poškodenia možno na tom byte? Veľa ľudí má deti, dajme tomu, a tie veci sa môžu stať nejako náhodne, že sa niečo poškodí.
to zabezpečujete tiež vy následne, áno? Áno, ale ešte sa vrátime, že otočme tú otázku, že ona vlastne na začiatku znela, že aké chyby robia najčastejšie ľudia. Áno. No, čiže tie zmluvy sú určite jedna vec. Nekontrolujú si dôkladne toho podnájomníka. Je tu facebooková skupina, kde sú tam neplatičov, čiže už len v rýchlosti si vedia ľudia tam pozrieť, či ten, ktorý sa mi hlási na ten byt, nie je náhodou neplatič. Hej, ten zoznam na tom Facebooku, skupina neplatič je hodne dlhý. Takže treba si tam skontrolovať toho človeka alebo ten párik. A tretia vec je, že ľudia si zle nastavujú nájomné. Inak podiel energií, ale aj tej samotnej sumy. Veľakrát sa čudujú ľudia, že majú 2-3 mesiace neobsadený byt. A že prečo to tak je? No lebo v okolí sú lepšie a za nižší peniaze. Veľa ľudí robí chybu v tom, že stále žije v nejakej takej myšlienke, že my sme národ, ktorý si nosí pod pazuchou televízor, gauč, skriňu a tak sa sťahujeme. Ale toto sa trošku zmenilo a dnes ľudia doslova idú s taškou, s igelitkou a takto vlastne chodia po nájmoch. Aj bežná rodina, to znamená, že mama, tata, dieťa už dneska nemajú situáciu, že vlastnia gauč, vlastnia chladničku a s tým sa potrebujú presťahovať. Čiže chyba číslo 3 je, že veľa ľudí prenajíma tie byty nezariadené. Hej, a toto je dosť závažný problém. A dneska ľudia nechcú si nakupovať nejaké nábytky do podnájmu. Očakávajú, že už to tam je. Lebo ten napríklad vstupný náklad, keď sa niekto sťahuje niekam do nejakého bytu, tak väčšinou ten majiteľ toho bytu chce, že zaplatia mi na mesiac dopredu, logicky, zaplatím 1-2 depozity a keď sa bavíme o nájme okolo 1000 eur, tak tu máte hneď 3000 eur na úvode. Áno. Čo je pre trojčlennú rodinu celkom, že au. Ale pointa je, že zariaďovať tie byty, čo najviac sa to dá, ľahšie sa to prenajíma a nastaví tú cenu správne. Rozumiem. Keď sme pri tých veciach, ktoré sa dokupujú do toho bytu, ak je ten byt, ktorý mi niekto prenajíma, akože holý a ja si tam nakúpim tie veci, tie sú môj majetok, áno, že vlastne tie si potom pri vysťahovaní môžem do sebou zobrať a odísť. Nevzťahuje sa na to nejaká lehota, ja neviem, že keď tam ostane dlhšie ako... Že prepadne majetok. Rokov, áno. Že prepadne majetok, jak štátu. Nie, ako vy ste vlastník, vy ste to nakúpili, tak ako podnájomník na to nemá nárok. Podnájomník, ak si robí aj citovú väzbu k vašej telke, tak vám môže povedať, že si ju chce odkúpiť a je to na vás. Či mu ju predáte alebo ne. Ale čo sa nás týka, tak my si robíme, že dosť podrobný zoznam toho majetku, inventára. Čiže zinventarizujeme všetko, čo v byte je. A na konci, keď podnájomník odchádza, tak sa pozeráme, že čo všetko zmizlo a čo sa pokazilo, prípadne či všetko je tak, ako bolo na úvode. Keď nie je, tak sa na to dopláca. Čiže použije sa depozit, ktorý máme zložený od podnájomníka, ak neviem, chyba 6 tanierov, lebo sa rozbili, hádzali po sebe, tak proste ten podnájomník kúpi z toho depozitu 6 tanierov. Rozumiem, OK. Vy ste spomínali, že na tom Facebooku je nejaká skupina, kde teda sú tí neplatiči. Máte aj vy nejaký blacklist ľudí, ktorí sa zachovali korektne vždy? Možno nemusí ísť ani o to platenie, ale niekedy aj o to, že sa správam k tomu bytu nejako zle. Takže máte aj vy takýto blacklist? Máme samozrejme, sú tam aj firmy, lebo samozrejme my prenajímame aj SROčkám, to znamená, že je to človek, ktorý je ajťák, má SROčku, chce si dať ten nájom do nákladov, nevidíme s tým žiadny problém. Čiže sú tam aj nejaké SROčky, ktoré boli problémové, ale sú tam aj ľudia, Slováci, zahraniční klienti. Paradoxne je tam najviac tých zahraničných. Nebudem vôbec teraz menovať nejaké štáty, každý vieme, že akých aktuálne tých prisťahovalcov je tu najviac. Veľmi, veľmi záleží, v akej cenovej relácii ste. To znamená, že ak sme v tom strednom alebo v tom nižšom nájme, tak takých ľudí to pritiahne. To znamená, že treba si tam dať veľký pozor, či to prenajímam niekoho zo zahraničia, ak som v tom, lebo logicky garzonku nebudem prenajímať za 2000 eur. Ak mám garzonku alebo jednoizbák, dvojizbák nejaký menší a hlási sa mi takýto nejaký zahraničný, tak tam veľký pozor. Oni sa tak aj tomu správajú, aj k tomu tak pristupujú. Jasné. Na začiatku bude všetko super, ale počase sa to tak vykryštalizuje. Ale toto platia aj na Slovákov, takisto. Nebudeme teraz haniť len tých zahraničných, ale toto isté vedia spraviť aj Slováci. Čiže máme už vytipované my nejaké skupiny ľudí, ktorým povieme slušne nie. Alebo im povieme, že jednoducho nás to mrzí a ten byt si zobral niekto iný. Rozumiem. Už za tých x rokov už vieme,
potom chodiť. OK. Dobre, tak možno na záver, aby sme si to nejako zhrnuli, a by som vám odovzdal slovo a môžete povedať našim divákom nejaké vaše najdôležitejšie, teda to odporúčanie, a ako sa správať pri tom prenajme a na čo si teda najviac dávať pozor. Už ste pár vecí spomenuli, ale možno ešte... Urobíme nejaký sumár toho celého. Áno. Ok, povedalo sa tu toho veľa. Takže ja by som na záver už asi zhrnul to, že treba si urobiť, ak teda idete investovať do nejakej nehnuteľnosti, urobiť tú matematiku správne, prípadne sa s niekým poradiť. My pracujeme v nejakom tandeme aj s hypotekárnym špecialistom, takže pokiaľ je tu niekto, kto má niečo nasporené, ale ešte by to potreboval dofinancovať hypotékou, tak vieme to nastaviť tak, aby to dávalo matematicky celé zmysel, aby ten klient nedoplácal na tú celú investíciu. A treba si dať pozor, ako sme spomínali, na zmluvy. Hej, toto strašne veľa ľudí robí túto chybu, že majú inak zastaralé zmluvy alebo ich majú zle napísané. A nastavenie si toho nájomného, zariadenia bytu a samozrejme najväčší pozor na tých podnájomníkov. Hej, že tuto naozaj určite odporúčam, že ak máte nejakého vážneho podnájomníka, už teraz ste vo fáze, že prenajímate si to sami, máte vážneho podnájomníka, určite si ho skontrolujte cez nejaké databázy. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie.